Nikdy nebudem dosť dobrá pre všetkých. Stále sa nájdú ľudia, ktorí povedia, že som tučná. Hoci som schudla 30 kg a aktuálne moja váha je 54 kg, tiež sa nájdú ľudia, ktorí stále povedia, že áno, ale veď ty si stará. Je to pravda. Mám už 46 rokov a určite nemám pleť pevnú ako puberťačka, ale tiež nemám na nej akné a tiež mám minus 30 kg. A celé to začalo tak, že som si povedala jedného dňa dosť. Ja chcem byť sama so sebou spokojná. A začala som pleťou, začala som tým, čo je najviac na nás vidieť. Začala som jednoduchým čistením a krémovaním a postupne prišiel úsmev na tvár, postupne prišiel rúž na pery a s nimi aj zmena stravovania, pretože strava priamo ovplyvňuje nielen kvalitu našej pleti, ale ovplyvňuje aj našu náladu a samozrejme aj postavu. Moje videá sú určené ženám, ktoré si povedali dosť. Chcem byť sama so sebou spokojná. A vôbec nie sú určené ľuďom, hejterom, ktorí hľadajú chybu na tom inom. Áno, račkujem. Predstavte si. A nevadí mi to. Áno, stárnem. A predstavte si, nevadí mi to. Ale môžem stárnuť. A môžem račkovať tak, že budem so sebou spokojná. A tak napíš do komentáru chcem a pošlem ti link na celý program, ktorý som pripravila pre ľudí zdarma. Pre tých, ktorí chcú sa cítiť dobre.